Spomínam si na ten vtip, ktorý si hovoril na chodbe o tom, že... Na ho? Že keď hovorím, že či Číňania? Na ho a nespoznanie? Áno. Ázijský študent príde za svojím majstrom a hovorí mu, majster Yoshiwara, prečo si všetci Európania myslia, že my vyzeráme všetci rovnako? On mu hovorí, ja nie som majster Yoshiwara. Jaj, Bože, ďakujem ti za tieto momenty. No dobre, takže ide o nejaké...